Náš pozerateľný vesmír má v priemere 90 miliárd svetelných rokov. Je v ňom minimálne 100 miliárd galaxií, každá je domovom 100 až 1000 miliárd hviezd. Nedávno sme zistili, že veľmi častým javom sú aj planéty a z nich sú trilióny obyvateľné. To znamená, že by malo byť veľa príležitostí na to, aby sa na nich vyvinul život, že? Tak kde teda je? Nebal by vesmír prekypovať vesmírnymi plavidlami? Poďme sa radšej vrátiť o krok späť. Aj keby žili v iných galaxiách mimozemské civilizácie, nemáme šancu sa o nich dozvedieť. V skratke, všetko, čo sa nachádza mimo našu lokálnu skupinu, sa kvôli rozpínaniu vesmíru vždy bude nachádzať mimo náš dosah. Aj keby sme mali neskutočne rýchle vesmírne lode, trvalo by to miliardy rokov, kým by sme sa na tak vzdialené miesta dostali a bolo by to skrz tie najprázdnejšie miesta vo vesmíre. Zamerajme sa teda len na našu galaxiu, Mliečnu cestu. Tvorí ju viac ako 400 miliárd hviezd. To je celkom dosť hviezd, asi 10 000 na každé zrnko piesku na Zemi. Zo všetkých týchto hviezd je asi 20 miliárd podobných nášmu Slnku a odhaduje sa, že pätina z týchto hviezd má vo svojej obyvateľnej zóne oblasti, ktoré majú dostatočné podmienky pre zrod života. Keby čo je len na 0,1% z nich existoval život, v našej galaxii by bol milión obyvateľných planét. Počkať, to nie je všetko. Mliečna cesta je stará asi 13 miliárd rokov. Pri jej zrode to síce nebolo dobré miesto pre život, ale už po 1 až 2 miliardách sa zrodili prvé obyvateľné planéty. Naša Zem je stará 4 miliardy rokov. To znamená, že určite bolo miliard príležitostí na to, aby sa vyvinul život aj na iných planétach. Ak by sa čo len na jednej z týchto možných planét zrodila vyspelá civilizácia schopná lietania vo vesmíre, už by sme si ju všimli. Ako by ale takáto civilizácia vyzerala? Existujú 3 kategórie. Civilizácia prvého stupňa by bola schopná ťažiť zo všetkých druhov zdrojov energie na svojej planéte. My ľudia sa mimochodom nachádzame na úrovni 0,73 a bodu 1 by sme mali dosiahnuť až za niekoľko stoviek rokov. Typ 2 by bola civilizácia schopná ťažiť všetku energiu svojej domovskej hviezdy. To by vyžadovalo nejaké poriadne sci-fi, ale je to teoreticky možné spraviť. Napríklad taká Dysonová sféra, obrovský komplex, ktorý by obklopoval Slnko. Typ 3 je civilizácia, ktorá dokáže ovládať celú svoju galaxiu a jej energiu. Príslušníci takejto rasy by nám pripadali ako bohovia. Ale prečo by sme mali byť schopní takúto civilizáciu stretnúť? Keby sme vybudovali generačné lode, ktoré by boli schopné udržať populáciu pri živote asi 1000 rokov, mohli by sme behom 2 miliónov rokov kolonizovať celú našu galaxiu. Znie to ako dlhá doba, ale pamätajte, Mliečna cesta je obrovská. Takže ak kolonizácia celej galaxie trvá niekoľko miliónov rokov a v Mliečnej ceste sú možné milióny, či možno až miliardy obyvateľných planét, ktorých možné formy života mali podstatne viac času ako my, kde sú všetci mimozemšťania. Toto je Fermiho paradox a nikto na neho zatiaľ nepozná odpoveď. Máme však pár nápadov. Pozrieme sa na filtre. Filter v tomto kontexte reprezentuje bariéru, ktorú môže život len veľmi ťažko prekonať. Filtre dosahujú rôzne desivé úrovne. Prvá, veľké filtre existujú a my sme ich už prekonali. To by znamenalo, že sme možno unikátni, alebo aspoň jedna z prvých, ak nie úplne prvá civilizácia vo vesmíre. Druhá, existujú veľké filtre a ešte slon pred nami. To by bolo pre nás veľmi zlé. Život na našej úrovni možno existuje všade vo vesmíre, ale je zničený, keď dosiahne určitého bodu. Bodu, ktorý stále leží pred nami. Napríklad môže existovať úžasná technológia budúcnosti, keď je ale aktivovaná, zničí planétu. Ak je toto pravda, sme bližšie ľudskému koncu ako jeho začiatku. Alebo možno existuje praveká civilizácia typu 3, ktorá monitoruje vesmír a ako náhle je nejaká iná civilizácia dostatočne vyspelá, je okamžite eliminovaná. Jedna myšlienka na záver. Možno sme sami. Zatiaľ nemáme žiadne dôkazy o tom, že by okrem nás existoval akýkoľvek život. Nič. Vesmír vyzerá pusto a mŕtvo. Nikto nám neposiela správy ani neodpovedá na naše volania. Možno sme úplne sami, uväznení na miniatúrnej guličke blata v nekonečnom vesmíre. Ak vás táto myšlienka desí, máte správnu emocionálnu reakciu. Keď dopustíme, aby na našej planete zanikol život, bude to možno úplný koniec života vo vesmíre. Ak to tak je, musíme sa vydať ku hviezdam a stať sa prvou civilizáciou typu 3, aby krehký plamienok života nezhasol a aby sme ho šírili dovtedy, kým vesmír nevydýchne naposledy a neopadne do zabudnutia. Vesmír je príliš krásny na to, aby ho nemal kto okúsiť.